Потребуєте папір А4. Я не mám A4, mám A5, ale vy si vezmete A4. Robíte takto, aby ste videli tu 4 stĺpčika. В первый столбчик вы си пишете словечко в словенчине. Ваши родные слова. Пишите те словечка, с которыми маете проблем в прекладе, а с которыми маете проблем в писанні. Ну, samozrejme, že проблем в писанні в руштині. Написали sem všetky slovička, s ktorými máte problém. Otvárate učebnicu alebo Quizlet, prvú lekciu, druhú lekciu, tretiu lekciu a všetky slovička, ktoré poznáte, že máte tam chyby. Niekedy vám to opravím, alebo vy sami to všimnite. Написать их по-словенски. Напишем tu napríklad. Ahoj. Potom, zo slovenčiny to prekladajte do ruštiny, ale prekladajte nie sami. Каждое словечко отворайте в учебнице alebo в словнику, а пишите каждое письменко, а позирайте в учебницу, не сами. Сконтроловали, аби каждое письменко було справне. Teraz prvý stĺpčik si zatváraете a teraz z ruštiny prekladajte do slovenčiny. Preložili. Sami. Teraz už sami, už v učebnicu не позирайте. Preložili, otvorili, skontrolovali. Máte správne. Super. Zatvorili prvých 2 stĺpčika. Zo slovenčiny do ruštiny. Preložili. Otvorili, skontrolovali. Chyba. Opravili ju. Opravili. Ideme ďalej. Ideme sem. Зробили takto. Ešte raz z ruštiny do slovenčiny. Preložili. Ako môžete to skontrolovať? Skontrolovať to môžete tu. Takto. Ahoj, ahoj. Máte správne. Zatvorili. Зробили takto. Máte tu to isté. Slovenčina, slovenčina. Preložili ešte raz do ruštiny. Написали. Čo? Где будете контроловать? Tu. Ale vidíte, kde ste mali chybu? Pozreli na ňu. O, aj tu máme. Opravili toto. Teraz môžete toto zatvoriť. Nie, takto. Takto zatvoriť. Ešte raz z ruštiny do slovenčiny. Preložili. Ale samozrejme, že nie jedné slovičko. Robíte to celý stĺpčik, celý stĺpčik. Skontrolovali. Je to správne. A teraz takto zatvorili zo slovenčiny do ruštiny. Napísali. Otvorili, pozreli. Mali tu chybu. Mali ste tu chybu. Pozreli. Teraz to máte správne. Super.